Ale ja to budem riešiť s právnikom a mám tie vaše čísla. Ja sa budem pýtať na legálnosť toho. Ale keď je verejná akcia, oni ma nemôžu vyhodiť z verejnej akcie. Majú kontrolovaný vstup. To neznamená, že tá akcia je úplne verejná. Si istý týmto? Čisto verejná, 100%. Môžem si natočiť tento váš odznak a prípadne sa na to pýtať potom. Si istý, že sa chováte v súlade so zákonom. Ak máte aké číslo, prosím vás? Ukážete mi číslo vaše? Á, tu je. Ďakujem. Dobre, takže budete to rešpektovať? Budem, ak vravíte, že je to zákonné, tak kľudne, ale ja si myslím, že ma nemôžu z Gotka vyhodiť len tak. Dobre, toho času bez toho, aby som robil nejaký problém. Teraz, jak tu sme, jak je toto verejné zhromaždenie. Nie, nikto vás nevyhadzuje. Môžeme vaše? Kľudne. A bolo vám asi vysvetlené kolegovci. Bolo, ale ja si myslím, že protizákonné ma z verejného priestranstva vyhodiť, keď nerobí nič zle. A Sulik, vy ma rozumiete. Prečo vy vracete moje slova? Dobre, tak to... Pýtam, že či je to zákonný postup. Áno, je to zákonný má vykázať z verejného priestoru. Áno. Áno. Okay. Nie, takže poprosím vás. Ale ja to budem riešiť s právnikom a mám tie vaše čísla. Ja sa budem pýtať. Mohli by ste prosím vás opustiť tento priestor? Mohol.